Čauky, dievčatá, som tu opäť, vaša Jukina. No mať 5 chlapov za chrbátom, to sa inak cvičí, hej? Takže poďme všetci chalani, tečko si dáme a dáme Titanic, doleva Sardinia a napravo Chorvátsko. A doleva Sardinia a napravo Chorvátsko. Superko, teraz to zmeníme, poďme, nacvičíme brúška, boky v bok a budeme krútiť doľava a doprava. A doľava a doprava. Držíme ručku na boku a druhou strečujeme hore za slniečkom a dole. Za slniečkom dole. A teraz pozor, naozaj náročná zestava. Volá sa po námornicku Moži cez palubu. Chlapi, chalani, cez palubu všetci. Chalani, dievčatá, boli ste súprovi a zajtra si zopakujeme zostavu na hýžďové partie.